Aký si mal dnes deň, Andrej? Dal sa. Čo ty? Skvelý. Ale dnes by sme si mali prejsť, ako budú prebiehať financie, keď prídeš do Ameriky. Monika. Nie som si istá, že vieš, ako sa pohybujú ceny. Monika. Proste rozmýšľal som nad tým celým. Zrátal som si to nejak a... No proste, že asi nie. Proste, prepáč, nie je to pre mňa. Vôbec si sa nezmenil. Si presne taký istý, ako keď sme spolu chodili. No a čo? Tu človek nemôže mať vlastný názor? Lenže ty nemáš vlastný názor, v tom je ten najväčší problém, Andrej. Vieš čo, staraj sa do seba. Tak ako ty? Chodili sme spolu rok a pol a ty si ani nespomenieš, že dnes mám narodeniny. Tak všetko najlepšie. Dám ti tých 100 €, ale naposledy. Keby si sa zaujímal viac o druhých, mohol by to úplne inak. Ako chcem. Bavíme sa tu o mojej budúcnosti a môj najlepší priateľ mi povie, ako chcem. Andrej, ako to dopadlo s tou Amerikou? Andrej! S tou Amerikou to ako dopadlo? Andrej! Ako to dopadlo s tou Amerikou? Nezaujímavé. To je škoda. Ale nebuď smutný, skúsiš to zase o rok. Počúvam. Nemáš náhodou 10 €? Díky. Andrej, Čau. jak sa dali? Čau, zdravím. Poď. Čo ty ako? Ja som úplne v sračke, ale neneším to. Študuješ niekde, alebo robíš už? Pracujem, mám jednu prácu, ale sa pochvál. Či pracuješ, to budeš ani jedno. Môže keď nás stretneš, že dávajú rodičia peniaze na cigy? Staraj sa o seba. Sorry, som ťa nasrať. Rozmýšľal som, že by som šiel do Nemecka, alebo niekam. Musím by som vypadal. Nepamätáš si, jak si rozprával po nemecky? Na strednej. Určite lepšie. Wo bist Blumenkirche jetzt? Aspoň sa tam naučím, jak to. A čo tam budeš robiť? Pracovať. Čo príde? Počúvaj, ja idem. Drž sa, uvidíme sa, pošle po hajce, dobre? Čau.
Dobrý, môžem vás poprosiť jedny červené lemky? Nech sa páči. OK, ďakujem vám. Dovi. Dobrý deň. Ako vám môžem pomôcť? Ja som sa vás chcel opýtať. Som na internete videl nejaké ponuky do Nemecka. No a chcel som sa opýtať, že čo máte také najlacnejšie? Čo si sa zbláznil? Pol roka v Nemecku? Za 300 eur? A čo tam budeš robiť? Veď pracovať, nie? Veď aj tak nejdem na výšku. A čo, ak sa tam nebudeš vedieť dohovoriť, Andrejko? No ja ťa chcem vidieť makať. Keď chcem, viem zamakať. A možno je to dobrá skúsenosť, prax v zahraničí. Potom si možno ľahšie nájde prácu aj tu. Ja nedbám. A máš už našetrené na cestu? Tak, ja som tak rozmýšľal, že či by ste mi nemali požičať. 300 eur na pol roka? Z toho predsa nevyžiješ. No ale tam si zarobím. Naučím sa tam jazyk popri tom. Dám ti tých 300 eur. Je to veľa peňazí. A naposledy, Andrej. Naposledy. Kto je? Haló? Ahoj Monika, to som ja, Andrej. Pustíš ma dnu? Prečo si prišiel, Andrej? Chcel som sa iba ospravedlniť. V poriadku, nehnevám sa na teba. Maj sa pekne. Počkaj, v pondelok letím do Nemecka na pol roka. No dobre, tak ti prajem pekný výlet. Fakt prepáč za ten včerajšok. V pohode, Andrej. Mala som náročný deň, prepáč, určite sa niekedy vidíme.